Koľkokrát ich budem vyzývať? Tak poďte jednu cestu, s nima sa obvesť, uvidíte, aký sú šikovní. Ja viem, prečo vás vyzývate. Ale stojím za toto, pani. A čím viac si uhýbam, tak tým sa... Márne sa uhýbate, s tým ste sa lepšie hlačili. To sa vám nepodarí teda. Prosím vás, ale však dúfam, že viete, že... Prosím. No však ja som na rade. Prosím vás, pekne rada, ide odtiaľ, čo ste ja. Ale tá pani stála v rade. Ale však vidíte, že idem od tej zákruty, len tej pani... No ale ako si to predstavujete, prosím vás? Tak len už ale 3 hodiny nakupoval kvôli jednej mizerii. Dobre, môžete sa hanbiť, hanbiť sa môžete. Prosím vás, pekne nerozprávajte. Poďte, lebo vás oplujem. No máte veľmi, veľmi dobré chovanie. Tak je drzá, jak krásna, taká musí byť aj doma, jak taká ploštica. Proč jen je úsměv tak vzácný? Je přece zadarmo. A nie je vyhraděný iba děťom.